Čaute ľudia, dneska tu je video, kde môj kamarát bude kopať. Ja mu dovolím dávať challenge. Takže, prvá tvoja challenge je... Winkel challenge. Koľko pokusov? 10. Prvý si dal už, tak ja musím ísť tu. Si to mám poriadne ťažké. Nie. Tretí pokus. Ty kačky, to sú na... Gačky, no. Aj ten pes. Jo. Pomôže. To je brankár. Dobre, aj kačka. Počkaj, toto bol 4. pokus, teraz ideš 5. Baron. Baron, miesto. Miesto. Blízko. Ideš 5. pokus. Pekne. Platil. Takže, David. Dáme tu. Tu niekde na žlobtu. Kde mám nohu. Tu sa 10-krát otočíš a potom kopneš. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja zapíš, poď, 9, a 10, a poď, kopaj. Dobrý si. Čo to je asi? Čo? Jo, nevadí. Poď, crossbar challenge. Do 5 pokusov. Prvý. To znamená 3 minúty už pomaly. Druhý pokus. Sa zabudol. Aj vadí to, ne? Go! Toto? Jo, to je jedno. Hlavne odniekal. To bol 3. Teraz 4. Vieš, že toto bude celé na videu. A 5. To bolelo. Teraz to dám. Dáš. Sa nedívam vôbec na kameru. Dobre, dal si to. Dobrý si. Takže, čaute ľudia. Dajte odber a like.